Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 4 napovedy, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Skúsime to takto. Ako sa volá pôvodným menom Karol IV. Václav? 2 roky bez jedla môže žiť Tarantula. Malý princ Exupéry. Antoine de Saint-Exupéry, Sané svätý. Nobelová cena za mier, nikto. Bolské more. Tichý. Áno, tichý. Keď to dáme dokopy, takto, takto. Rovnaké a otočiť. Takže dookola štvorec, to je jedne tu. Trojka. Turíne, dal by som asi 4. Ryba, Daniel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Snehuliak, ako som volá. Jonáš. Olaf. Snehuliak. Viem, že Olaf tam vystupoval, ale že to bol Snehuliak, to som nevedel. Nemecko. Post Žižiny Menzel. Cancan Francúzsko. Tri. Dve na tretiu. 3, 1, 2, 2 na 5, 4, 32 a 64, 16 krát 4. Kubizmus Picasso, exotermické uvoľnené. Benelux sa radí Luxembursko až Karlovarský. Amazonka 1415 a ešte 5. India, Anglická, 1, 2, 3, 4 krát 3 je 12. Bíla nemoc Karol Čapek. Humus zo soje. Cícer, humus cícer. Emanuel Gregor. Slovanská epopej Mucha. Plitvické Chorvátsko. Frgal Koláč. Sex v meste nepatrí tam Konzuela. Venezuela Shakira. Rovnaké a otočené k tomu. Rovnaké otočené k tomu Dčko. Starobrňanský Mendlovo. 15. 6 sčítať a vynásobí 3 krát 5, 5 krát 2. 6 krát 6 je 36.
Dobre, spokojnosť.